Pán poslanec, podľa mňa nie je pri zmysloch, lebo minimálne vám chýba zmysel pre zodpovednosť. Ak by ste mali zmysel pre zodpovednosť, tak teraz poviete B. Ak ideme modernizovať miestnu štátnu správu, tak súbežne s tým aj samosprávu. Preto tá harmonizácia legislatívy teraz, pretože doteraz sme to riešili so samosprávami a samosprávnymi združeniami. Ak ste s nimi v kontakte, tak vám to museli potvrdiť. Preto hlavní kontrolóri, pretože teraz v lete sme si to s nimi vyčistili, rovnako ako s generálnou prokurátorou, s Najvyšším kontrolným úradom a s mnohými ďalšími. Takže to je úplne prirodzené, že teraz, lebo tak sme si to nastavili na časovej osi. A teraz okresné úrady. Vy si vôbec uvedomujete, čo všetko je potrebné urobiť v okresných úradoch práve preto, aby tento systém mohol byť modernizovaný súbežne so samosprávou? Ak by ste čítali správu za minulý rok, tak tam sú tie posuny. Buď o nich neviete, ja môžem pre krátkosť času, aby som vám dal po hlave, prečítať veci, ale to si skúste doštudovať vy. To je prvý moment. Druhý moment, ak sa bavíme o okresných úradoch, tak vieme, kde je aký záhul agendy a preto ani konsolidácia sa netýkala napríklad Bratislavského kraja, lebo ten je niekde inde. Preto ideme so zrušením územnej pôsobnosti okresných úradov a to sú rozbehnuté vlaky.